Ahojte, volám sa Daniela, som certifikovaná výživová poradkyňa, ktorá sa po viac ako dekáde strávenej budovaním kariéry v korporátnom svete rozhodla vybrať úplne inou cestou. Podcast Zdravá manažérka je bezplatná súčasť môjho mentoringovo-konzultačného programu, ktorý nesie rovnaký názov. Jeho cieľom je pomáhať ženám nastaviť zdravý životný štýl v súlade s ich cieľmi, individuálnymi hodnotami a potrebami a táto podcastová rubrika je jeho dôležitou súčasťou, kde môžeme jednotlivé témy prebrať viac detailnejšie. Prajem vám príjemné počúvanie. V dnešnom dieli vám podhalím kúsok môjho príbehu, aby ste chápali v širších súvislostiach, ako pristupujem k práci výživovej poradkyne, k svojim klientom a akým spôsobom pomáham ostatným na ceste ku kvalitnejšiemu a zdravšiemu životu. Tento príbeh začína vo fitness centre a mojimi pocitmi, keď som tam po zakúpení permanentky prišla na svoju úvodnú hodinu s fitness trenérom, ktorá začala úvodným zoznámením a konverzáciou o mojich dôvodoch, prečo som sa rozhodla chodiť do fitness centra a aké sú vlastne moje očakávania. V tej dobe som sa necítila dobre vo svojom tele, mala som kilá navyše, ktoré sa mi nedarilo zhodiť už nejaký čas. Nerada som sa na seba dívala v zrkadle a fotoaparátu som sa tiež vyhýbala. Z tejto doby mám akurát tak asi nejaké selfiečka, ale fotky celej postavy tam asi nenájdem vôbec. V tejto dobe som rada chodila na jogu, ale mala som pocit, že potrebujem zaradiť viac pohybu do svojho života. Preto som sa rozhodla kúpiť si permanentku, aby som si mohla ísť zacvičiť kedykoľvek, prípadne ísť na skupinovú lekciu jogy, či nejakého aerobného cvičenia, ktoré mám rada. Chcela som proste zaradiť viac pohybu do svojho života, mala som pocit, že mi to prinesie lepšiu náladu, viac rovnováhy. Navyše tam bolo aj spa, takže ideálna kombinácia s prepojením príjemného s užitočným. V tejto dobe som sa do veľkosti S už dávno nevliezla a môj šatník sa viac rozrástol o konfekčnú veľkosť M, takže obézna som určite nebola, ale cítila som sa tak. Po úvodnom zoznamovaní s trénerom sme prebrali, že by som chcela schudnúť a spevniť. Ukázal mi v rámci fitka rôzne možnosti, ako môžem cvičiť na prístrojoch alebo bez nich. Prebrali sme moje preferencie a nakoniec ma zobral na váhu, aby zanalyzoval moje telo, čo sa svalov, tuku a vody týka a oznámil mi, že podľa fitness tabuliek som obézna a je potreba, aby som striktne upravila svoj jedálniček a znížila kalorický príjem, aby som schudla. Toto mi povedal bez toho, aby poznal moje stravovacie návyky a celkovú životosprávu. A ešte som zabudla pridať, že mi ešte k tomu vytvorí nejaký cvičebný plán, že potrebujem naozaj ako tam zaradiť spoustu kardia a veľa cvičenia a k tomu ten striktný jedálniček. Aby som to upresnila na pravú mieru, v tej dobe som jedávala 2-krát denne a viedla hektický pracovný život. Často prichádzala do práce o 8:15 ráno a odchádzala o 7:30 večer a často po ceste do práce a z práce som ešte riešila pracovné e-maily. Takže keď sa na to pozrieme v tomto kontexte, tak to trošičku ako nesedelo do toho, že by som ešte mala nejakým spôsobom striktnejšie obmedziť svoj jedálniček. Tréner sa svoje vyjadrenie o mojej obeznosti ešte snažil trošku zjemniť tým, že fitness tabulky sú veľmi prísne, že to nie je taká tragédia a pousmial sa. Naozaj sa ma tým nechcel dotknúť a naozaj verím, že mi nechcel ublížiť. To mi však bolo v tej chvíli úplne jedno. Odchádzala som ešte s horším pocitom zo samej seba, než s akým som prišla. V hlave mi lietalo veľa myšlienok. Vedela som, že nie som modelka. Vedela som aj bez merania, že moja váha a pomer tukov a svalov nebol ideálny, ale veta, že musím striktne upraviť stravu a znížiť kalorický príjem, mi veľmi rezonovala v hlave, pretože som vedela, že určite sa neprejedám a nezdravým jedlám sa vyhýbam, aj keď samozrejme určite sa tam dalo mnohé vylepšiť z výživového hľadiska, ale môj problém bol, že nejem dostatočne a nevyživujem svoje telo dostatočne, ako som neskôr zistila. V tej dobe som jedla dosť nepravidelne a nedostatočne, čo sa výživových hodnôt týkalo. Občas som nestihla ani obed a pitný režim som tiež zanedbávala, najmä počas dní,
kedy som sa takmer nezastavila a lietala zo schôdzky na schôdzku. Bola som v permanentnom strese a práca bola moja priorita číslo 1. Po tomto stretnutí s fitness trénerom som si uvedomila, že s ním spolupracovať nebudem, pretože on vidí len kilá navyše, moju hodnotu BMI a nesnaží sa porozumieť kontextu môjho vtedajšieho životného štýlu a jednoducho som neverila tomu, že spolupráca s ním ma dovedie k výsledku, ktorý som si prijala, a to bolo, že som sa chcela cítiť dobre vo svojom tele. Možno to bol skvelý tréner, čo sa cvičenia týka, ale určite nebol expert na výživu a týmto prístupom zbytočne strácal na svojej profesionalite. Ale vďaka tomuto zvedomeniu mojej situácie sa začala moja cesta, kedy som sa začala zamýšľať, kde je vlastne problém, pretože v prejedaní to nie je, a pátrať po príčine, prečo sa necítim dobre vo svojom tele, prečo sa mi nedarí zhodiť kilá, ktoré som nabrala. Hoci to ten tréner nemyslel zlé, už viac som sa s ním nestretla, z mojej strany nenastala sympatia, synergia pre spoluprácu, cítila som sa ako číslo, ktoré sa vymýka tabulkám, cítila som, že mi nikdy nebude môcť porozumieť, a zároveň som z toho cítila, že on má len jeden jediný recept pre každého, ako to vyriešiť bez ohľadu na iné faktory, ktoré ovplyvňujú môj život. Do fitness centra som ale chodila prevažne na skupinové cvičenia a občas si len tak zabehať na pás a samozrejme do spa, takže som rozšírila svoj pohyb. A samozrejme mohla som skúsiť ešte vyhľadať experta na výživu, ale v tom som bola tiež veľmi skeptická, pretože som v tej dobe nepoznala žiadneho osobne a doporučenia na ostatných neboli úplne lákavé. Mnohé moje kamarátky si nechali upravovať jedálničky a chodili k rôznym dietoložkám, ale žiadna z nich po spolupráci nebola dlhodobo spokojná s výsledkom a následne potom skúšali rôzne diety, ktoré boli propagované v rôznych časopisoch, médiách, a vlastne nič nebolo účinné. Preto som v tomto tiež nevidela úplne cestu, ktorou sa chcem vydať, a preto som si zvolila tú zložitejšiu cestu a začala som sa sama zaujímať o stravu a životosprávu postupne, najprv na tej laickej úrovni, aby som pochopila vôbec, z čoho sa moje jedlo skladá. V tej dobe bola novinka aplikácia kalorické tabuľky, tak som si ho stiahla a začala študovať kalorické hodnoty jednotlivých jedál, ale viacej ma začala zaujímať výživová hodnota jednotlivých jedál. Vyplnila som si tam svoj profil a bolo mi vygenerované číslo môjho bazálneho metabolizmu. Toto číslo je pre mnohých laikov veľmi zavádzajúca hodnota a často majú pocit, že toto číslo nemôžu prekročiť. Avšak bazálny metabolizmus je hodnota energie, ktorú vaše telo potrebuje na to, aby pokrylo fungovanie procesov v našom tele v kľudovom režime, plus potrebuje ďalšiu energiu na pohyb, prácu a všetky ďalšie aktivity, ktoré robíte počas dňa a na ktoré míňate svoju energiu. Stretla som sa s mnohými užívateľmi tejto aplikácie, ktorí toto číslo brali finálne k tomu, čo môžu za deň prijať, aký energetický príjem majú za deň mať, čím si mohli samozrejme viac uškodiť, než si pomôcť, keby im to niekto neobjasnil. V tej dobe bolo ale povedomie o výžive v menšej miere, než je to dnes, ale tiež zistujem, že ja, čo sa týka vlastne výživy, žijem tiež v nejakej svojej sociálnej bubline a mimo ňu to vyzerá úplne inak. Takže preto objasňujem aj termíny, ako je bazálny metabolizmus, pretože nie všetkým to musí byť známe, nie pre všetkých je to známy pojem. A je to v poriadku, učíme sa každý deň, takže nie sme tu od toho, aby sme hodnotili, že ty to vieš a ty nie, ale aby sme vysvetľovali pojmy a čo znamenajú. Mne kalorické tabuľky pomohli v tejto dobe s orientáciou skladby jedla, čo sa makroživín týka, ale nikdy som si to jedlo nevážila. Odmietala som počítať kalórie a stresovať sa tým, či vlastne môžem zjesť toto, keď som predtým mala tamto a podobne. A tiež je to dané mojou skúsenosťou z minulosti. V minulosti som totiž brala jedlo ako nutnosť a skôr som si pripomínala, že by som sa mala najesť.
V čase, keď som odišla z domu za štúdiom, prácou a podobne, proste som sa osamostatnila od rodičov, začala som gastronómiu viac objavovať a zistila, že jedlo milujem a chcem mať z neho potešenie, aj keď sa snažím schudnúť. Nikdy som sa nejak neprejedala, ale uznávam, mala som obdobie, kedy som holdovala dať si pizzu v neskorých večerných hodinách a moc som vtedy neriešila kvalitu svojej výživy a životosprávy. Vtedy som nabrala aj tie kilá navyše, ktorý som sa nevedela dlhšiu dobu zbaviť, aj napriek tomu, že som nabehla na pestrejšiu stravu a zdravšiu životosprávu. Ale v zásade som vždy mala problém skôr s tým, že som nejedla dosť, že som nejedla dostatočne. Preto, keď som začala pátrať po tom, čo mi pomôže, niekde v hĺbke duše som verila, že nájdem svoju cestu aj bez počítania kalórií. Nejedenie nie je cesta k zdravému chudnutiu ani pre mňa, ani pre nikoho. O tom som sa tiež nemilo presvedčila už v minulosti, kedy som ako 18-ročná pribrala pár kil počas letnej brigády v Rakúsku. A keď som sa vrátila, okolie si to samozrejme všimlo, pretože som už nemala 51, ale 56 kg. A keďže ma nevideli 4 mesiace a pamätali si ma, ako som odišla, tak samozrejme si tú zmenu všimli. Hoci to v mojich očiach dnes nebola žiadna tragédia, vtedy to bol pre mňa veľký problém. A ich poznámky, že konečne nie som taká vychrtlina a kosť a koža, mi moc nelichotili. Hoci to možno nemysleli zle, mňa sa to veľmi dotklo a chcela som čo najrýchlejšie schudnúť, takže som začala chodiť 3-krát do týždňa na aerobik, do toho v škole nevynechala ani jednu telesnú výchovu a jedla som len rýžové chlebíky a zeleninový vývar. Samozrejme som schudla a asi po mesiaci alebo 2 sa mi rapidne zvýšil tlak a nemohla som sa pohnúť z postele. Hlava mi išla prasknúť a každý pokus vstať mi zdvíhal žalúdok. Nikto nevedel, čo to mohlo spôsobiť, pretože som nikdy chorá nebývala, nikdy som nemala nejaké zdravotné problémy. Doma ani doktorke som sa nepriznala, že som mesiac alebo 2 poriadne nejedla a k tomu začala viac vyčerpávať telo cvičením, než som bola zvyknutá. Takže doktorka ma posielala na rôzne vyšetrenia, kde ale nič nezistili. Bol to pre mňa moment, kedy som zistila, že som urobila poriadnu blbosť, že som normálne nejedla. Začala som teda znovu jesť a po pár týždňoch navrátila svoj tlak do normálu a dodnes ďakujem svojmu telu, že na to tak rýchlo reagovalo a aj sebe samej som vďačná, že som sa spamätala a nespôsobila si vážnejšie zdravotné problémy. Nie všetky príbehy však majú v podobných prípadoch šťastný koniec a aj preto zdieľam túto skúsenosť, aby sme viac mysleli na to, čo komu povieme, pretože jedna veta od okolia môže zmeniť človeku život na ruby, obzvlášť v takomto citlivom období dospievania. Po tejto skúsenosti som si uvedomila, že nejesť je blbosť. A bola to pre mňa tak silná skúsenosť a tak silné ponaučenie, že som to nemienila praktikovať ani v budúcnosti, kedy som so svojou postavou nebola spokojná ani náhodou. Nemala sa rada, nerada sa na seba dívala. Nehodlala som hľadovať ani po tom, čo mi oznámil tréner, že podľa fitness tabuliek som obézna. A navyše v dnešnej dobe si uvedomujem, že ani lekári neprišli na to, prečo mi tak rapidne stúpol tlak, pretože ostatné výsledky ukázali, že je všetko v norme. Hanbila som sa priznať doktorom aj svojim najbližším. Samozrejme, nie som na to hrdá, ale uvedomujem si, aké je dôležité vytvárať priestor nie len pre moje deti doma, ale aj klientov, kde sa nebudú hanbiť, kde ich nikto nebude súdiť. Priestor, kde nájdú útočisko, keď potrebujú pomoc. V období, keď som sa necítila dobre vo svojom tele, sme sa s manželom tiež snažili o miminko. Takže som síce chcela schudnúť, ale zároveň som si uvedomovala nutnosť nezameriavať sa len na váhu, ale na svoj celkový zdravotný stav. Keďže sa nám s manželom asi 1,5 roka, možno aj viac, nedarilo otehotnieť, rozhodli sme sa ísť obaja na vyšetrenie. A boli mi diagnostikované
PCOS, čo sú vlastne policistické vaječníky, čo tiež okrem pocitov znepokojenia a akéhosi zlyhania prinieslo do môjho života tiež dôležitú informáciu, že niečo nie je v rovnováhe s mojim telom a možno je to aj jeden z dôvodov, prečo sa necítim dobre vo svojom tele. Mimochodom, o ceste za dieťatkom sa môžete dozvedieť viac v mojom druhom podcaste o živote, ktorý som začala tvoriť počas materskej. Ale, aby som nestratila linku, tak vďaka týmto životným skúsenostiam som bola presvedčená, že žiadne diety, kedy máme hladovať, nie sú v poriadku a každý fyziologický problém má svoju príčinu. A začala som sa viac zaujímať o tému výživy a jej vplyvu na naše zdravie v celostnom holistickom vnímaní. V hlave mi totiž stále behla myšlienka, že musí existovať možnosť, ako sa cítiť dobre vo svojom tele, byť zdravá a fit bez radikálnych zmien a diet. A ako sa hovorí, kto hľadá nájde. Ja som si vybrala zložitejšiu cestu, pretože som chcela porozumieť viac svojmu telu, čo sa s ním deje, ako po fyzickej, tak psychickej stránke. V tej dobe som nevedela o žiadnom výživárovi, ktorý by okrem BMI a jedálnička riešil komplexne, čo všetko moje telo ovplyvňuje. Aj keď možno existovali, ale proste v mojej sociálnej bubline som nikoho takého nepoznala. A vo svojom okolí som počúvala príbehy, kedy aj chodili k výživárovi, možno aj schudli, ale zase časom boli tam, kde začínali. Počas materskej prišla príležitosť k tomu, aby som sa mohla viacej zahlbiť do tejto témy, pretože som mala na to viacej priestoru. Začala som sa viac vzdelávať v oblasti výživy, epigenetiky, neurovedy, psychológie a zistila som, že všetko so všetkým súvisí a celostný prístup k našemu zdraviu mi dáva význam a pomáha mi hľadať príčiny a odpovedať si na otázky, prečo sa deje to a to, porozumieť svojmu telu, viac ho poznávať a viac vnímať jeho signály. Keďže som sa tejto téme intenzívne venovala, rozhodla som sa, že si urobím k tomu aj certifikáciu na výživového poradcu a keď som ho dokončila, zistila som, že ak budem niekedy pomáhať ľuďom v tejto sfére, chcem to robiť inou cestou, než len tvoriť jedálničky a riešiť len fyziologické parametre tela, pretože som v tom nevidela udržateľnosť, pokiaľ nebudem s klientom riešiť komplexne jeho životnú situáciu, jeho spôsob premýšľania, jeho pocity a dôvody, prečo potrebuje niečo zmeniť. Pretože často za cieľom schudnúť alebo pribrať sa skrýva hĺbší dôvod, prečo to chceme zmeniť. Rozhodla som sa, že budem svojim klientom pomáhať objavovať cestu k ich zdravšiemu ja a budem ich vnímať ako ľudské bytosti a nie čísla BMI. A na to je nutné porozumenie, empatia a hľadanie ciest pre každého na mieru tak, aby zmeny, ktoré vo svojej životospráve urobí, sa stali návykom, ktorý bude pre neho prirodzená súčasť aj po dokončení spolupráce so mnou. Samozrejme, každý máme životné obdobia, kedy sa máme skvelé, a naopak, kedy sa potýkame s viacerými výzvami a životnými situáciami, ktoré sú náročné. Nikto nie je dokonalý, preto je však dôležité poznať sám seba, signály svojho tela a oboznámiť sa s nástrojmi, ako sa dostať do rovnováhy, aj keď nemáme práve dobré obdobie. A vedieť, ako v týchto situáciách pracovať a kde vyhľadať pomoc, alebo ako si pomôcť sám. Výživa je vo všetkých ohľadoch veľmi intimná téma. Pre mnohých ľudí je zdieľanie týchto informácií veľmi nekomfortná zóna. Často túto tému nepreberáme so svojimi najbližšími. Často si mnohé veci ani neuvedomujeme, kým sa nás niekto nespýta, aké je naše chovanie v rôznych situáciách, napríklad keď sme pod stresom. Stravovacie návyky a zlozvyky sú často obrazom toho, aký máme vzťah sami k sebe. Často odhalia mnoho tajomstiev, a to môže byť bolavá téma. Preto je dôležité zmieniť, že ako výživárka som tu, aby som pomáhala a nesúdila a hodnotila. Som tu, aby som vypočula a nachádzala cesty a nástroje, ktoré pomôžu klientom na ceste k ich zdravšiemu ja, krok po kroku a nie skrz radikálne zmeny. Je pre mňa veľmi dôležité, aby som si s klientami tiež sedela po ľudskej stránke, aby sa cítili príjemne v mojej spoločnosti a fungovala medzi nami vzájomná dôvera.
Sme ľudia a nie každému som sympatická a naopak. Sama sa dlho rozhodujem, než sa rozhodnem ísť nejakému expertovi a zaplatiť mu za jeho služby. Preto chcem byť viac prístupná a viac transparentná v tom, ako pracujem, čo môžu odo mňa klienti očakávať, aby mali možnosť zhodnotiť, či s nimi môj spôsob práce a komunikácie rezonuje, či som im sympatická, dôveryhodná a či sú moje služby to, čo práve hľadajú a naplňa ich očakávania. Vďaka podcastovej platforme vám toho môžem poodhaliť viac a navyše s každým klientom mám pred zahájením platenej spolupráce krátky bezplatný videohovor, aby sme sa zoznámili a zistili, či nájdeme symbiózu pre spoluprácu. Každý si píšeme svoj životný príbeh. Každý človek je unikát. A tak pristupujem ku každému klientovi. Nikto nežijeme rovnaké životy a preto ani neexistuje jediný účinný recept pre každého. Dnes som vám poodhalila časť svojho príbehu, ktorý ma doviedol k mojej dnešnej profesii výživovej poradkyne, k môjmu poslaniu. A považujem to za dôležité, pretože veľmi formuje môj prístup ku klientom a môj cieľ pomáhať ľuďom nastaviť návyky vo výžive a životospráve tak, aby ma po spolupráci so mnou už nepotrebovali. Jedlo na našom tanieri často skrýva tajomstvá, ktoré keď odhalíme, nás dovedú k vylepšeniu kvality našeho života. Podcast Zdravá manažérka je tu pre vás úplne zdarma, aby ste dostávali pravidelnú dávku inšpirácie, aby ste si pripomínali, že máte byť k sebe láskavé a že ste krásne, dokonalo nedokonalé a aktívne hľadali cesty k vašemu zdravšiemu ja. Ak cítite, že potrebujete individuálnu pomoc, neváhajte ma kontaktovať skrz Instagram Zdravá manažérka alebo cez web zdravamanažerka.com. Ak sa vám podcast páči, budem rada, ak ho budete šíriť medzi svojich známych a nezabudnite mi dať follow. Nech nezmeškáte ďalší diel. Majte sa zatiaľ krásne.